Ahojte milí diváci, vítajte pri ďalšom videu. Keďže bývam na internáte, v tomto videu vám ukážem, ako to tu chodí. V žiadnom prípade nenechajte svoju poslednú roľku toaletného papiera bez dozoru. Máme ešte nejaký toaleťak? Máme tam ešte jednu roľku. No tak potom dobré. A pozor, tlačíka. Dobre, ne? Jožo, kde je ten toaleťak? Skúste rozmýšľať vlastnou hlavou a neverte spolubývajúcemu. Nemal by som to mlieko dať radšej na balkón, aby sa nepokazilo. Ale vedieť tak nahnívého, môžem nechať to. Dobre. Trvanlivé. Ísť spať ako prvý nemusí byť vždycky dobrý nápad. No nič, idem spať, bo daj to mám minútu. Dobre, v pohode, choď. Dobre, to čau. Dobrú. Snažte sa byť voči ostatným obyvateľom na internáte tolerantní a nechajte ich, aby sa mohli učiť. Dajte to tišie, dievčatá pod vami sa chcú učiť. Ak chcete niečo vyhodiť, vyhoďte to do koša a nie von oknom. Nie vždy sa vám to môže vyplatiť. Nehaď von oknom, ešte ťa niekto uvidí. Jo, čo sa bojíš? Brigády. Ak odchádzate od svojho notebooku, nikdy sa nezabudnite odhlasiť z Facebooku. Môžete sa totiž o sebe dozvedieť veci, ktoré sami neviete. No nič, ja sa idem vyšťať, hej? Jožo! Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, okomentujte ho, podporte ma odberom a pridajte sa do mojej fanpage, ktorej link nájdete pod videom. Naše ďalšie videá nájdete aj na facebookovej stránke Východňarské oznámenie Servus co piješ, preto sa nezabudnite pozrieť do popisu videa, kde nájdete jej link. Isto? Jozef, vstávaj, je 7:20. O 2 minúty dojde autobus. Nemusí byť vždy... Počkaj, ako sme to robili? Ne, povedz. A nikdy nenechajte... A nikdy... Na smutná myšlienka, že búva to. Ty sa nesmej! Však ja sa nesmejem. To mlieko da... Však prečo sa musíš v kuse začať spiať? Osvetľovač sa zosral. Martinka Stúca ťa zbije, keď sa bude smiať. Ktoré? Jaj. Som krásny tam. No hej. Hej? Chodaj radšej na... No ti... To použiť. Vidíte, to máme moje, vidíte, že nás to... A tu cipá to aj koňa z toho. Ticho tam! Kde si? Nebol som pri dvere. No, ideš. Gas do prdele! Skús otvoriť okno. Ale však... aha.
Ale veď, jo. Ticho! Naše Jozef stránke. Pozri. Všetko. Hop, tweety. Serus, co piješ? To video. Môžete pozrieť do popisu videa. Pozrieť do popisu videa. Preto sa nezabudnite pozrieť do popisu videa. We are the champions. Preto sa nezabudnite pozrieť do prostého popisu.